Joj. Naozaj pekný príbeh. Módne trendy sa netýkajú iba toho, čo máme oblečené, alebo aký máme na hlave účes. Výrazne ovplyvňujú aj to, ako bývame. V Bratislave sa v týchto dňoch koná výstava Mod Dom, na ktorej si môžete pozrieť dizajnové kúsky nábytku či doplnkov do domácnosti. Vaša obývačka už nemusí byť len béžová alebo hnedá. Podľa najnovších trendov by ste mali staviť na odvážne kombinácie, či už farieb alebo materiálov. Vítané sú aj umelecké obrazy na kreslách a vankúšoch. Dôkazom toho, že farby sú tento rok skutočne v kurze, je aj táto pestrofarebná retro sedačka. Na výstave sme objavili aj takéto kreslo. Na prvý pohľad je možno nenápadné, ale v skutočnosti je veľmi špeciálne. To křeslo je v jednou kopii z roku 1929, kdy vzniklo londýnské metro. Sedačky v metre mali v tej dobe navlas rovnaké poťahy. Luster, ktorý teraz vidíte, by sa k spomínanému kreslu asi veľmi nehodil. V byte alebo v dome totiž na seba strháva celú pozornosť. Dozvedeli sme sa, že už dávno neplatí, že kryštáľ musí byť len biely. To je, jak vidíte, celá škála farieb, doslova my ho dokonca familiárne voláme divočina. Na výstave sme našli robota, ktorý uľahčí ženám prácu v domácnosti. Nie, nejde o túto gigantickú mašinu, ale o tohto malého, šikovného drobca. Stačí založiť čistiacu handričku, či už suchú alebo vlhčenú, a ten robot je schopný vymopovať až 93 metrov štvorcových. Robot sa orientuje podľa kocky, ktorú položíte do stredu miestnosti. Orientácia funguje ako GPS-ko, to znamená, že robot presne vie, kde sa v miestnosti nachádza, čo už upratal, čo ešte potrebuje upratať. A ak pôjde vývoj aj naďalej týmto smerom, budúcnosť v upratovaní bude oveľa veselšia. Beata Kšenžíková, televízia Joj. Na nový trend